Takže zdravím vás, moji diváčky. Je to Sportbox, tak a dneska by som s vami chcel prebrať nejakú vážnejšiu tému. Nehovorte, že kopírujem Goga, bude sa to nazývať update. Ako Gogo hovoril, ľudia, príde vám normálne, že niekto niekomu nastroje garáž, napíše tam proste jeho meno, napríklad ako moje Powerbox, Karol, alebo Marihuana, alebo neviem ako sa volám, alebo Gogové, na dom, na garáž Gogovi napísali Gogo. Tak príde vám toto normálne proste, ako, než proti tomu, že sprejujú na domy, kde nikto nebýva, hej, ale ako sprejovať na dom, kde niekto býva a ešte takého známeho let's playera ako Goga, tak to mi nepríde vôbec normálne. Ja fakt neviem, prečo to tí ľudia robia. Bude to vaša demencia, ako niečo zlom, ale musí to byť vaša demencia, lebo niekto proste z normálnych ľudí by mne, Gogovi, Sarasimu, PewDiePieovi, alebo neviem ešte komu, napísal na dom, garáž, auto, bránu, okno, alebo všetko možné na proste na triedu, alebo neviem kde, jeho meno. Tak príde vám toto normálne, niekto vám napíše na dom meno. Tak nie, dobre. Ale budeme sa baviť ešte o tom Gogovi aj teraz a o tých jeho hejtroch, lepšie povedané. Tak ako som videl na Facebooku, tak Gogo mal napísané, na Facebooku proste mal napísané, že on proste ide na políciu a také. A on sa proste už tým ako tak nezoberá, vidíte, že no ako keď pôjdete na jeho, no tak tu máš divoké, no títo od jak sa to volá, amnézii, potom tu má nejaké tie veci, ale to je už úplne dole, lebo on točil viac videí a teraz ako tu vidím, že niekto na ňu nadáva, že je to detinské, ako pozrite sa tam, ja vám to dám dole do popisku. Gogo napísal, že iba ako responsne a pre títo ľudia, ako môj status na fotke aj tej garáži, čo sa stalo, slúži k tomu, aby si ho všimli tí, čo to spôsobili a prišli sa priznať, to, že tam, no tak to je už na dlho, ale ja vám napíšem, kto mu proste nadáva. Čiže nejaký Alex Fexel Števček mu napísal, ja nechápem, prečo si to snažíš zdvíhať ego, je jasné, že 99% bude súhlasiť, ale chová sa neskutočne. Detensky, chová sa, ako by som to povedal tak po slovensky, všetko cez políciu. A ty máš 18, ty si dospelý človek, zabávač. Podľa mňa si klesol na nulu. Hrá sa tu na veľkého čáva, pred bandou pubertiakov. Je to na smiech, neviem, či ti už začína bobnúť z školy alebo z toho, že máš veľa odberov, ale s takýmto prístupom k fanúšikom som sa na teba vyslal. Neverím, že jeden z tých youtuberov z Ameriky, čo majú viac ako milión, si dvíhajú ego na malých deťoch tým, že nich volajú políciu a určite sa im stali horšie veci ako toto. A teraz tam ešte ďalší napísal, že dám do capek, však zeber farbu, pretože máš. Tak dobre, niekomu to príde detinské, ale proste ako Gogo, ako na to môže reagovať, ako môže na to reagovať Gogo, keď vlastne on, no a tu je ten obrázok, Gogo. Ako mu nasprejovali na garáž, tak ako nechám k tomuto príde normálne nasprejovať na garáž, alebo ako teraz hovorím jeho meno, ale proste nechápem, a čo to je dobré, keď niekto sprejuje niekomu garáž, tak ako ja si z toho nežiadam 1000 odberov, ako teraz, že toto riešim, ale ja som to riešil len preto, že aj Gogo to riešil, ale mňa ani tak tie názory nezaujímajú, ale mne to už fakt príde nenormálne, že čo tí ľudia robia, lebo ako ja keby som Goga nenávidel, tak nedám mu na jeho garáž napríklad Gogo alebo niečo také. Ja proste to
nebudem riešiť, ani ho nebudem hejtovať, ale len také veci. Ale nie teraz, že by som ho tu hejtoval, ale tu už je fakt detinské, aby ho niekto hejtoval, len preto, že má toľko odberov, tak mne to príde, že mu závidia mu, určite. Tak, ale fakt, to je už ľudská demencia. Nikto z normálnych ľudí by to neurobil niekomu napísať na garáž jeho meno. Tak OK, budeme sa zaoberať viacerými update'mi. Nebude to len o Gogovi, ale len táto prvá časť bola o Gogovi. Takže ale fakt, proste nerobte to ľudia, na čo je to dobré napísať Gogovi proste na garáž, že meno proste, tak niekto tam písal, že lepšie ho vyhľadajú, ale ako nepríde mi to už fakt normálne, keď to ľudia robia. OK, takže ja sa s týmto s vami lúčim a prosím vás ľudia, nerobte to. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak sa nechajte like, pokiaľ sa vám like a odber, a pokiaľ sa vám nepáčilo, tak choďte sprejovať mne na dom moje meno, OK? Teším sa, keď mi nasprejujete meno na dom. To bude dobré, alebo lepšie na branu, alebo tu, OK, budeme toto. Najlepšie na branu. OK, takže napíšte mi dole do komentárov, čo by ste robili, keby vám niekto nasprejoval garáž, a povedzte váš názor, čo by ste urobili, počkajte, som už hovoril, proste povedzte mi váš názor, čo si myslíte o tom, že niekto sprejuje niekomu dom, garáž a tie veci. OK, takže ja sa s týmto s vami lúčim a ahojte, ale prosím, proste nie je to na nič niekomu sprejovať na dom. A pokiaľ mi niečo chcete napísať do súkromnej správy, ako na Facebook, tak dám ho dole do popisku. A naozaj, proste, je to na nič, sprejovať niekomu garáž. Fakt, úplne je to na nič niekomu nasprejovať garáž. Počkajte, ale niečo vyskúšam, či by to bolo dobré. Je to na nič niekomu nasprejovať garáž s jeho menom. Takže ja sa s týmto s vami už naozaj lúčim. A ahoj!